Sme tvorcami svojej reality, ale nie jej architektmi. Formujeme život svojimi myšlienkami, rozhodnutiami, energiou. Ale niekedy, aj keď žijeme s jasným zámerom a víziou, výsledok nemusí zodpovedať plánu. Sen sa začne rúcať, plán sa zmení. Načasovanie sa ukáže ako chybné. Ale čo ak nie? Je ľahké cítiť sa zradený vesmírom, keď sa všetko rozpadá. Ale čo ak sa to nerozpadá, len skladá na správne miesto? Čím viac som šľapal, tým rýchlejšie sa mi išlo, že som prakticky držal tempo. To je také psychedelické. Tvorenie a bytie totiž nie je vždy o tom, čo chceme, ale o tom, čo potrebujeme na to, aby sme sa stali tým, kým máme byť. Niekedy cesta nie je priamka, ale špirála. Vracia nás znova a znova k tej istej lekcii, kým ju neuvidíme inak. Nie ako trest, ale ako prípravu. Nie ako zlyhanie, ale ako základ niečoho iného. No, nachádzame sa na Mercado Sonora. Neverím. 70 metrov potrchovo, chápete? Stratí mačku a teraz sa chce aj dotočiť. A mám iba jedno. A je to strmé, tam neviem, jak pôjdem dole. Si základným kameňom svojho života, áno. Ale život je sochár, ktorý ťa opracováva vetrom, čo si nečakal, do tvarov, ktoré si nevybral, aby si sa stal tým, čo si ani nevedel predstaviť. Hell yeah! Kámo, ten zvuk by bol môj asi, ale to nemôže byť slovo? Yeah. Nemáme. To je slovo. Hej, alebo jak oný, tento. Sme v Tatrách. Je to jedna z časti prípravy. Máme vychádzkové tempo, nehrotím to, dal som si tieto bačkury nechutné. Dneska ich budem mať asi 10 hodín na nohách. Je to jak chodiť v lyžiarkách po kopcoch. Ale už sa mi adaptovali nohy po zhruba 2 hodinách. Najprv som myslel normálne, že sa aj vyzujem, že mi ustrelia z toho lítka, ale tým, že to budem mať na nohách 3 týždne, tak čo to je, 10 hodín sa tu v tom prejezdne. Teda, akože čo, silová príprava, keď si kameraman v Jojke, mám 262 hodín za apríl, teda za marec, apríl vyzerá, že hitnem 290, pravdepodobne, ak si nezoberiem jeden deň voľno navyše. A k tomu zladiť prípravu na niečo, čo vyžaduje fyzickú úroveň profesionálneho športovca je ťažké, ale ja som to s tým prijal. Je to ako keby súčasť veľmi podstatná a veľmi možno, že aj zábavná. Ak nás teda baví sa posúvať, prekonávať seba samého, tak je to súčasť zábavy. Ale priznám sa, že krúti ma z toho, lebo teraz vieš, máš 3 dní voľno v strede mesiaca. Robil som od 1. do teraz v kuse 11 dní. Dojdeš sem, 3 dní voľna. Mohol si byť s blízkymi, babku tam napcháš pred odjazdom rýchlo, máš partnerku. Mami nepoviem, že som nestihol, pardon. A tu vláčiš ten batoh, trošku ťa štve, že ideš pozadu, lebo tie boty ťa spomalujú a chalani už sú hore, ale tak to príjmeš. No a veríš, že v nedeľu stihneš svoju partnerku. Bubi, ľúbim ťa, ďakujem za podporu. Si strašne podstatná súčasť akože toho celého a keby to neakceptuješ, tak sa na to ani nedám vlastne. Čiže dík. Ale tá príprava, jak kameraman, keď teda robíte, že ja mám vlastne čas v práci, narobených hodín, jak ľudia majú možno za 2 mesiace. Ak to k tomu spojí tú prípravu, ktorá je pomerne náročná, ak
k tomu sa pridá celý ten tlak toho, lebo ja aspoň osobne pocitovo nedokážem odstrániť to, že ma čaká jeden z možno 10 najobťažnejších výstupov sveta. Vieš, že možno niekto to dokáže vyčleniť, ale ja sa cítim jak pred maturitou. Takže máš aj také tie miniboje v sebe každý deň. Robím blbosť, nerobím blbosť. Fyzicky sa cítim dobre, robím všetko preto. Materiálne robím všetko preto. Ale pocitovo a to príjmem asi až tam, ja osobne. A teda ešte, aby som povedal, že čo mi dáva tá príprava, tak tá príprava mi ukazuje, že keď človek chce, tak robota, nepriazeň proste času není výhovorka, je to iba zlý manažment. Proste dokážeš to tam narvať. Fakt, keď chceš, tak máš 8 hodín spánku, 10 až 13 hodín v robote, a k tomu dáš tie tréningy, a k tomu dáš tých blízkych, a k tomu dáš možno to, že napíšeš knihu. Proste dá sa to, keď chceš. Len to si tu chcem zaznamenať. Keby raz mám niekedy pocit, že nestíham, tak proste iba zle manažujem. A typujem, že akože ja si myslím, že sú 4, ale je 3/4 na 6. Čiže to inak Jirka bol taký, že ty vole, ja tohle ešte nezažil, že bych šiel na turistiku v 1:30. Ale ako, no proste... Jo? Je to top. Proste žiť je perfektná vec, keď si to tak spravíme a uvedomíme. Západ slnka, chalani a Liptovská hora. To je nápič, to dole rušové okuliare. Ja mám radšej chríby moc. Vyťahneme čelovky, či je bez problémov? Minimálne pod tie stromy dáme bez človeka. Ja by sa snažil proste, aby sme nesvietili až po... Jo, takže ja som akurát počas tohto krásneho dňa na turistike so Sárou, náš dedo nás zavolal na guláš, ktorý varí s kamošmi hore na kopci, na chate. My sme zaparkovali dole pod kopcom, ja som si naložil 35 kg do batohu, dal som si expedičné boty, čiže to je súčasť prípravy a ideme ich pozrieť. No, my vlastne letíme za 2 týždne s Martinom na Denali. Nemali sme moc času sa stretnúť, pretože on mal nejaké povinnosti, ja som mal povinnosti. On zažil nejaké dobrodružstva, ja som zažil nejaké dobrodružstva. Ale posledný týždeň si venujeme a verím, že sme sa obidvaja pripravili dostatočne a zvládneme to. Teším sa, ale cítim aj obrovský rešpekt. No a konečne mi dorastli vlasy, ja mám svoje vlasy rád, svoje účesy, lenže pôjdu dole, pretože tam budem 3 týždne, ja mám seboreu a to keby sa mi vylupienkuje hlava, tak ma šlak trafí, čiže na 3 to bude praktickejšie, však oni potom dorastú a ja sa cítim trošku jak taká anime postava, vieš, že to vám tu presne potom ukážem, doma sa postavím pred zrkadlo, bez trička, dám si predtým kluky, aby som mal napumpované cecky, tak to proste bude jeden záber, odraz od to zrkadlo, jak si takto zaholujem hlavu a druhý bude takto, že dám kameru pod to, jak tie vlasy takto padnú dole a potom poprosím sa, nech mi to ostrihá, ale tie 2 zástrihy budú takto natočené. To ti teraz napadlo? Nie, to ja už som si premyslel dopredu. Scenár už mám dávno napísaný. Jo, ideme za tým dedom. Vystrieš koleno, zatlačíš boky dole a potom laky dole, rotácia. To je jedno opakovanie. Potom koleno dole, znova vystrieš koleno, zatlačíš boky dole. Cesta na Denali nezačala odletom, ale Michal trénoval pod vedením najlepšieho trénera, akého kedy mal. Patrika Drbela. K tomu 3-krát do týždňa s 35-kilovým batohom šliapal na kamzík ešte pred prácou. Jeho robota bola síce na kopci,
Ale rána začínali strmšou výzvou. Studená kaďa na balkóne hneď po zobudení, tichý súboj medzi úsilím a ambíciou. Martin si vybral ako hlavné tréningové miesto Puškinové schody na Slavín. Jeho rituál bol surový. Batoh na pleciach, pneumatiky uviazané okolo pásu, beh do kopca v slovenskom raji ako posadnutý. Turistiky rôzne po svete. Bez výhovoriek, len s jasným cieľom. 2 muži, 2 cesty, 1 hora. Denali nezaujíma, kto si. Záleží len na tom, či si pripravený. Všetko roka veľké romantické reči, že 5 mesiacov budeme trénovať spoločne a zažili sme prvý a posledný tréning tak akurát spolu. Alebo prišiel život a celkom nás to požulo, ale toto tu je moje tréningové miesto. Si myslím, že ak existuje v Bratislave niekto, kto vyšiel po týchto schodoch viacejkrát ako ja, tak určite neexistuje niekto, kto tu vyťahol viacej cukru v ruksaku. Čo ty? Si viacej fitkoval, nie? Ja som posledkoval, než mi vychádzal z robotov, že som mal 3-krát nohy také intenzívne. Volám sa Martin a medzi moje záľuby patrí nosiť vo voľnom čase cukor na Slavín. Je tu 22 kg cukru, 15 kg záťažová vesta. Toto bolo posledných 5 mesiacov môjho života, jeden z mojich najlepších kamarátov. Vamos. Celý tento zážitok sa pre mňa prakticky začal už tým, že sme si zabúkovali neuveriteľne fantastický let. A podarilo sa nám sadnúť na lietadlo, ktoré letelo z Frankfurtu priamo sem do Anchorage po priamej línii. A čo je veľmi neintuitívne pre nás, keďže je naša percepcia pokrivená tým, že vnímame tú Mercatorovú projekciu, takže priama čiara je prakticky priamo cez Severný pól. A my sme preleteli priamo pomedzi Island a Svalbard. Leteli sme ponad Grónsky arktický štít a mali sme takú, že intelektuálne stimulujúcu obzory na svet, rozširujúcu experience, kedy sme videli svet vlastne z pohľadu, na akým sa na neho častokrát nepozeráme. A ako čerešnička na torte ešte bolo to, že sme si prileteli do Anchorage a mali sme Denali krásne po pravoboku. Čo sa týka samotného Anchorage, ten mi nedal veľmi dobrý prvý dojem, ale následne sa všetko napravilo a ukázalo sa z neho také milé, maličké mestečko. A prihľadnúť na to, že to tu má prakticky iba 100 rokov a celé sa to tu začalo v roku 1915 ako malá stanová osada pre chlapov, ktorí budovali Aliašskú železnicu, sa ukázala podľa mňa to taká sila anglosaského kapitalizmu, že toto urobili úplne z ničoho a má to v podstate taký iba centrálne plánovaný grid. Avenues sú číslované a čo je podľa mňa veľmi zaujímavé, nikdy som to nevidel, je, že ulice sú očíslované, takže sa vám môže stať, že ste na križovatke 4. Avenue a ulice N. A celý vibe mesta je, že všetko tu nám vzýšlo z akejsi nutnosti a ľudia budovali pre účel a zjavne nie pre estetiku.
ale zároveň to tu má všetko, čo by človek očakával od Ameriky. Má to tu svoje McDonaldy, má to tu svoje pizza joints, má to svoj Walmart, má to také neslávne ikonické veci ako fentanylový bezdomovecký barčík, veľmi zaujímavý nightlife, ale zároveň aj také aliašské špecifické veci, ako ľudí, ktorí venčia svojich malabutov na uliciach, alebo obchody s kožušinou, kde sa dajú kúpiť rukavice z ľadového medveďa a podobne. Takže pre mňa to bolo veľmi príjemné antrea na vnímanie Aliašky predtým, ako si pôjdeme po veľkého bieleho ľadového obra. Aliaška. Vonku na búrlivom Beringovom mori, kde vlny revú ako pradávne beštie, prenasledujú rybári trnistý poklad aliašského kráľovského kraba. Každú sezónu vyrážajú z Dutch Harbor, spúšťajúc oceľové klietky do studených hlbín. Je to krutý tanec oceánom. Pery popraskané, paluby šmykľavé od ľadu, spánok vymenený za prežitie. Prečo to robia? Lebo jeden jediný krab môže mať cenu $30. Plná klietka, malý poklad. Ale nejde len o peniaze. Ide o odkaz. O Aliašku. Divokú, surovú, nemilosrdnú. Lov na kraba je len jednou niťou v obrovskej zamotanej tapisérii príbehu Aliašky. Dlho predtým, než priplávali lode, bola tu Alajska, veľká zem, domov pôvodných národov, ktoré žili v súlade s extrémami prírody. Potom prišli Rusi. Nepriťahovalo ich zlato ani ropa, ale kožušina. Jemné košky, ktoré putovali cez oceán. V roku 1867 predal cár Aliašku Spojeným štátom za $7,2 milióna. Mnohí si vtedy klepali na čelo. Sevardová hlúposť, posmievali sa. Hlúposť to však nebola. Zo zeme sa zablíslo zlato. Spod zamrznutej pôdy začala prúdiť ropa. Rúry sa zakusovali do tundry. A v roku 1959 sa Aliaška stala 49. štátom. Bohatým na zdroje, ale ešte bohatším na ducha. Vojna zasiahla jej brehy. Zemetrasenia otriasli jej mestami a zima vždy prišla. Dlhá, temná, neúprosná. Ale ľudia zostali. Aliaška nie je jednoduchá. Je skutočná. Odtrháva pohodlie a odhaľuje pravdu. O prírode, o húževnatosti, o tom, čo znamená vydržať. A tak, keď sa krabí lovci stratia v hmle, nenesú len pasce. Nesú so sebou tlkot srdca Aliašky. Krajiny, ktorá nedáva nič zadarmo, ale ponúkne všetko tým, ktorí majú odvahu si to vziať. Čím viacej Aliašku navnímavam a čím viacej sa o nej učím, tým viac prichádzam na to, že európska myseľ podľa mňa absolútne nie je trénovaná a vyvinutá na to, aby pochopila jej rozmeru a tomu, aká je to neuveriteľná divočina, že Aliaška svojim rozmerom je prakticky väčšia ako Španielsko, Taliansko, Nemecko a Francúzsko dokopy. A žije tu iba 700,000 ľudí, čo je menej ako v Bratislave. Z toho 300,000, viac ako 40% populácie tu v urbanizovanom Anchorage. A kdekoľvek, kde tu na človek vystrčí nohu z mesta, je automaticky v teritóriu losov a medveďov grizzlym. Na svete snáď ani neexistuje región, kde by bolo toľko miest, kde ľudská noha skutočne ešte nevkročila, ktoré by boli že skutočnou divočinou.
prvý deň, počas ktorého sme preskúmavali Anchorage, podľa mňa úplne vyjadril všetko, čo som si dogmaticky o Amerike predstavoval a našiel som to tu. Chýbali mi jedine ľudia na takých tých vozíkoch vo Walmarte, ale tých som videl na druhý deň. No a keď sme sa potom ako keby preskúmavaní, najedení sa, naciťovaní tej atmosféry s Martinom rozdelili, tak ja som si povedal, že ešte vybehnem von a skúsim skontrolovať nočný život. To už je rozprávanie síce trošku na dlhšie, ja som išiel v podstate iba tak ako keby loviť nejaké medziľudské interakcie a nakoniec ma to doviedlo do stredu takej afroamerickej komunity, kde sa tverkovalo na ulici, hrala tam nahlas hudba a nakoniec sa strhla veľká bitka, ktorá expensive habits. Oh my God. Oh my God. ktorá skončila tým, že tam došli policajti na terénnych autách s húkačkami a spútali jednu holku, ktorá tam mlátila chalana, úplne policajná brutalita, ju tam buchli o stenu, dali jej púta a zobrali ju autom na policajnú stanicu, pred ktorou potom stáli tí zúčastnení pred toho baru a hulákali tam, že Black Lives Matter a proste úplný extrém. Došiel som domov o 4:00, pretože za každým sa našiel niekto, s kým som si vedel niečo povedať alebo doma pozval na pivo a parádička, no. God bless America. Deň na to sme sa vlastne stretli už s partiou, s ktorou pôjdeme na Denali a teda stretli sme našich brazilských felákov, spolulezcov Rodriga a Helio. Helio je zároveň aj niečo ako keby neoficiálny sprievodca. Teraz tam ide 6. krát, tak verím, že to bude jeho úspešný pokus, aj teda náš. No a deň po tomto dni prišiel aj Krasi a teda sme kompletní. Dali sme si dokopy všetky veci. Tie prešli kontrolou Helia, či máme všetko. Pobalili sme to do obrovských duffelbagov. Dneska to narveme do auta a ideme do Talkeetna. Odkiaľ sa vám zase prihovoríme. Ale lietadlo. Sekundu. No a teda z Talkeetna sa vám opäť prihovoríme. Je to miesto, odkiaľ nás čaká iba let malým lietadlom. To nás vysadí na ľadovci a odtiaľ začneme liesť. Čiže už sa to fakt blíži, aj keď tieto zážitky stáli za návštevu Aliašky, ten hlavný a ten najväčší nás stále ešte iba čaká a verím, že naše telá a mysle sú na ňo pripravené. Slowly. Nice, nice. Right. Thanks for sharing that moment with me. That was awesome. Hey, did you get any of that? That's what we have on the draft, and that's what we have in the bottle, and I can make pretty much any mixed drink. Aktuálne sa nachádzame v menšom meste v Talkeetne, asi 2,5 hoďky od Anchorage. Išli sme sem autom a práve nás čaká stretnutie a krátke poučenie a zároveň finálna kontrola, či sme oprávnení nahoru vstúpiť tuto s rangerami, ktorí sa starajú o národný park. Keď bude dobré počasie, tak dneska si naložíme veci do lietadla expedičné a zajtra odletíme na ľadovec a teda do base campu Denali. A čakajú nás podľa počasia možno 2 až 3 týždne na tomto najvyššom vrchu Severnej Ameriky. You can go home, buzeranti. Jo. Keby ide všetko podľa plánu, tak možno jedno z týchto lietadiel by nás zajtra odnieslo na ľadovec pod Denali a začali by sme našu niekoľkodňovú, možno až týždňovú cestu, ale... Nachádzame sa v Houstone, v Texase a nachádzame sa tu pre tentokrát už aj s dobrou náladou a rád by som sa presunul do momentu, kedy tá nálada bola na bode mrazu.
život to tak chcel, že dneska nám na rangerskej stanici oficiálne zamietli náš permit. A v skrátenej verzii je dôvod ten, že sme plánovali ísť s necertifikovaným guidom. Táto dlhšia verzia je celkom surreálna anekdota, ale vyzerá to teda tak, že náš brazílsky guide falšoval svoju identitu a zobral si so sebou chalana, ktorého tu ešte nepoznajú, pretože už zjavne bol na blackliste guidov, ktorí tu na čierno nosia ľudí. A o čom my sme nevedeli, že sa teda nemôže. A keď sme prišli na vyšetrovanie, tak sme boli že konfrontovaní spisom dôkazov, ktoré nás už mali nahromadené. A bolo to celkom tragikomické, akože do tohto momentu neviem, či sa mi z toho chce skôr smiať alebo plakať. A chytáme sa teda posledných slamík a stále veríme, že by sa nám nejakým spôsobom mohlo podariť dostať sa hore a splniť si sen. A teda potom, čo park rangeri zistili, že náš guide nemá dostatočné kvalifikácie a postačujúce papiere, sme večer ešte mali šancu stretnúť sa s Lenkou a Honzom Polačekovými a diskutovali sme o tom, že by tu bola možnosť vlastne spojiť sa a urobiť jeden slovenský super tým. A jo? Dobré chlapci, ještě něco, co byste nám chtěli říct a nezeptali jsme se na to? Mám premlesklo s bumbonieru, ale neviem, či neviem, či sa teda máme teda v pláne, to je, že naše posledné ESO v rukáve, zajtra ísť ešte na rangerskú stanicu a vysypať im tam nejakú srdcervúcu story o tom, ako aj my sami sme vlastne naleteli pod vodu, čo je do veľkej miery pravda. Jo. A snad sa nám to teda podarí a snad aj našich veľmi príjemných nových známych nejako zneužijeme na to, aby boli dodatočným dôkazovým materiálom, že to myslíme úprimne. Ale keď sa to nepodarí, tak buď pôjdeme domov a budeme rozprávať všetkým túto historku, alebo pôjdeme na nejaký iný kopec na tejto strane Zemegule a trošku si aspoň vykompenzujeme to, že tak sme sa nejak zariadili a ďalej pokračovali v dobrodružstve začatom. Tak sme si na druhý deň ráno v rangerskej stanici vyjavili audienciu. Privítal nás priamo veľký šéf, ten najviac americký aliašský týpek, akého si viete predstaviť, zvaný Tucker. A žiaľ Bohu vyhodnotil, že z bezpečnostných dôvodov nie je ochotný nás pustiť, že zjavne sme prišli s guidom a že sa snažíme odrazu ísť na samostatný výlet a že sa mu to nepozdáva. Celá cesta z Talkeetna do Anchorage prebiehala tak, že nikto nepovedal ani slovo. Keď sme prišli naspäť na hotel, začali sme sa baviť s Miškom, že čo teraz? Ideme celý trip foldnúť a vrátime sa po necelom týždni domov, alebo z toho skúsime niečo vylúskať. A ja som si teda povedal, že sľúbili sme výlet nielen našim blízkym, sľúbili sme lezenie a poriadny bro time samým sebe, a že slovenskí chlapci sa jednoducho nedajú zlomiť a že ak som ja v niečom dobrý, tak je to dávať dokopy itineráre. A teda som sa šľahol na posteľ, zavolal som Kondoru, či by boli ochotní prebukovať nás na iný dátum. Veľkým problémom bolo, že sme mali kopec batožiny a obrovský počet duffelbagov, tak sme okamžite vyrepovali s Krasim, ktorý už smeroval do Európy, nech nám nejaké tie veci zoberie, aby sme mohli byť flexibilní a mobilní. A v priebehu 3 hodín som nám našiel letenku cez Houston do Kita, zabukoval som hotel, ešte ten istý večer sme si vybavili guida na Chimborazo, najvyššiu horu sveta, pokiaľ sa to teda merá od centra. Kúpili sme si letenky naspäť do Mexika, ak všetko pôjde podľa plánu, vylezieme si ešte Pico de Orizaba, 3. najvyšší vrch Severnej Ameriky a odtiaľ sa šupneme do Miami, pôjdeme naspäť domov, ešte sa vrátime aj o týždeň skôr. Takže vo výsledku budeme mať možno na miesto jednej hory rovno 2. Tak uvidíme, ako to celé vypáli, snáď bude hrať do karát počasie. A ja teda tak na prestrih alebo také doplňujúce informácie budú vychádzať viac odo mňa pocitovo.
tak jedna z nich je, že Helio to myslel dobre, len to proste trošku posral. Zamotal sa v tom, akože chcel s tým špekulovať a nevyšlo to, my sme to nevedeli teda, lebo to s nami nekomunikoval, mysleli sme si, že toto je taký bežný postup, keď chce ísť človek v podstate mimo nejakej oficiálnej americkej agentúry a nedopadlo to úplne najlepšie, čo sa týka výstupu na Denali. A teraz by som rád dal ako keby takú poklonu Martinovi, ktorý fakt, že zlískal tento itinerár, ktorý nás teraz čaká za vážnu chvíľu, lebo tam sa nás byli tie pocity, že dobre, že môžeme ísť domov a nechať to tak, alebo proste ešte niečo zažiť. No a vyhralo to zažitie, čiže sme teraz tu a pokračujeme ďalej. Houston, zaujímavý americký, asi jak všetko v Amerike. A teším sa do Južnej Ameriky. Proste si preletíme celý svet z jednej strany na druhú. Teda no, prejdeme si polku sveta vlastne lietadlom. Zaujímavé. Jo? Bude to super, musím povedať, že Miška riadne zostresovalo, keď som zahlásil, že odlietame o 4 hodiny ešte ten istý večer. Jo. A je tam ešte potom to, že vlastne Martin zavelil, že odlietame za 4 hodiny v ten večer, čo sme iba došli proste z plodu Denali, stalkitný, takže ja som mal ako celkom takú komfortnú naladičku oddychovať a zrazu sme sa museli nejak zbaliť a išli sme. It's fine. Thank you, man. Thank you. Môžeme to robiť tak, že ja sa teda rýchlo dostanem do toho momentu, ako sme prišli autom vlastne pod Chimborazo. A ty môžeš už hovoriť, že ako sme potom išli, že hore ku stanom a tak ďalej, ak sme sa ráno zobudili totálne došrotení, jak nám bolo na piču. Že ja som sa ešte posnažil ísť hore. Jo. Potom môžeme povedať niečo o to, jak sme sa zobudili. Jo. No, Tak sme... Môžem začať? Pozdravujeme Skita zo samotného srdca And a s obrovitánskym zármutkom v srdci musíme povedať, že naša misia vyliezť na Chimborazo bola neúspešná. A keď si to tu tak retrospektívne hodnotíme pri pívku, tak prichádzame na to, že ona bola odsúdená na neúspech asi od samotného začiatku. My sme si totižto pospali 6 hodín v lietadle cestou do Houstonu. Bez akéhokoľvek letného oblečenia sme sa tam na pár hodín prepotili. Pospali sme si 4 hodinky v lietadle smerom sem. Pojedli nejaké aerolinkové jedlo a prišli sme o polnoci, 4 hodiny sme rýchlo spali v hosteli a o 6 ráno po nás prišiel 6-hodinový odvoz priamo pod Chimborazo. Čiže my sme vlastne nič nenaspali a čo je horšie, prišli sme na to, že sme de facto nič nejedli okrem jedného tuniaka na benzínke. Video. One more move. Dostal. Peligroso para las avalanchas. ¿Y cuándo refugios tiene? ¿Dos refugios? Sí, pero el Wimper, que es a 5.000 metros, está cerrado. Y el otro a 4.800. Last time I was climbing mountain in Indonesia. Nebudem klamať. Mám trošku trampoty, bez aklimatizácie, ale to bude dobré. Všetko zvládnem, vždycky došlapem, verím v to. Ale ide mi to pomalšie. Fú, náročné. Človek by to aj bol povedal, ale nečakal trošku.
odtiaľ zo spodu sme prišli a my nejdeme, že do 5000 metrov, ale do 5300, takže bez nejakej aklimatizácie, len tak si vysknúť proste 5300, len tak si, takže si len tak bez aklimatizácie lisknúť hneď nadmorskú výšku 5300 metrov, je zaujímavé, krúti ma, Martin drží tempo so sprievodcom a ja musím ísť svoje, lebo zhruba poznám, jak to je s výškovou chorobou a nechcem sa tu prepáliť, lebo zajtra nás čaká ešte samozrejme summit push a potrebujem sa aklimatizovať, čiže platí, že radšej pomaly a ďalej. Tak do highcampu dochádzam posledný a není to tým, že mysel by to nedávala, myšlenky mám v pohode. Ale nie som aklimatizovaný a aj keď chcem, tak to nejde viac, jak to robím, čiže som sem došiel posledný, Martin dal tempo jak pán, frajer. Ja som to nedokázal a teraz už iba ostáva veriť, že tu v tom highcampe sa aklimatizujem a zajtra budem schopný pokračovať, lebo ľudia, ono sa proste väčšinou fakt nerobí to, že sa vydrbete z 0 na 5300 iba tak. Ale tak čo už, skúšame limity, skúšame, čo naše telo zvládne a nedokážem poriadne artikulovať, kurva fix. Extrém, ale dobrý výšlap. Nic sme skoro dneska nejedli, to tiež nepomáha. Dobrý set a setting teda. Toto má byť môj safe space, že vraj. Naše miesto, kde budeme spať v bezpečí. Takto tuto, dúfam, že tu nepadajú lavíny a ani dole. Počiatku som cítil altitude na letisku, ale čím viac som šľapal, tým rýchlejšie sa mi išlo, že som prakticky držal tempo s guidom. A potom som sem prišiel, ľahol si a kvalitne ma žuje, kámo. Poď na tú večeru musíme niečo riešiť, my sme jedli iba toho tuniaka hnusného. Tak teda stretli sme Čechov na Čímoráze v 5300 metroch, proste klasika. Ten nám rovne jde dále, to ještě odšel. Jo, čekali jsme 6200 metrů. Mladším, že raz vylezeme. Aha. Čiže ja som to došiel ochutnať a môžem sa vrátiť s bratom. Takže sme v 5300 metroch. Bez toho, aby sme sa predtým aklimatizovali, prosím pekne. Hento vzadu je Chimborazo. Je to celé zasnežené, tá cesta vôbec není prešlapaná. A my budeme spolu s tými Čechmi, ktorých som točil pred chvíľkou, stretli sme tu proste Čechov. Jaká náhoda, že vylezete z zavíjačky, kde stretnete Slovenku a Čecha na Chimborazo a jediní ľudia mimo sprievodcov sú tu ďalší Češi. No a tak buď to prešlapeme a dáme, ale neviem, či nás nedorobila tá výšková choroba, lebo mňa krúti a Martin leží a vyzerá červený, takže ideme ho skontrolovať. To nie je vôbec sranda potom, to už som hovoril v dokumente predtým, ale výšková choroba je vážna vec, dá sa na to umreť a my sme proste z letiska rovno išli do 5300, to je jak keby návod na to, jak umreť na výškovú chorobu, čiže verím, že sme silní, aby sme to dali, ale možno, nechcem predbiehať, bude rozumnejšie ísť dole.
úplné kráľovstvo nebeské. Ako sa cítiš? Fú, nič moc. Akože cítil som sa zle na parkovisku, keď sme prišli z letiska a začali to zo 4000 liesť a potom každým krokom mi bolo lepšie a lepšie a bol som rýchlejší a rýchlejší, prišiel som sem prvý a teraz som sa prebudil po chvíľočke a akože ak by som toto mali šľapať teraz, tak je to no-go. Uvidíme, ako sa budem cítiť, keď sa zobudím. Ďakujem, že môžem byť tu a vidieť toto, čo tu vidím. Je to extrém, proste sme sa sem presunuli za Liašky v priebehu pár hodín, dokonca by som povedal, že v priebehu 24 hodín sme z letiska vyliezli do 5300 metrov. Tá hora má 6200, je to tu neprechodené a skúsime, čo to dá. Nie nám úplne najlepšie, ísť bez aklimatizácie do 5.3 je mierne zodpovedné, ale je to krásne, stálo to za to sem ísť, fakt. Takže Chimborazo, vrch najbližšie k slnku. Thanks. Thank you very much. Ja sa zatiaľ cítim pomerne fajn, že není mi nejak zlo, ma sem tam točí, ono to je také psychedelické, jak keby si dáte silné. Ja tu ostávam, nie je mi špatný. Držím palce chalani. Prespíme sa pár hodín a o 11:00 v noci nás zobudia, nachystáme sa a vyrazíme na Summit Push do výšky 6200 metrov nad morom. Bez primárnej aklimatizácie je to niečo, čo neodporúčam robiť. Bolo to náročné, možno jedna z mojich najnáročnejších túr v živote. Keby to mám nejak opísať, tak je to ako silná migréna, alebo veľmi silná opica a do toho mierne halucinácie. Zhodnotil som, že ja proste nie som schopný pokračovať, lebo moje tempo už do tohoto high campu v tých 5300 metroch bolo strašne pomalé. Trvalo mi to raz toľko času, jak by to normálne malo byť. Tak som zhodnotil, že ja tu radšej ostanem. Není tam horská služba, bolo to zasnežené, oni si tú cestu si museli prešlapať. Ste tam naviazaní na lane, používate cepín, mačky. A Martin sa rozhodol, sa zobudil s tým, že vieš čo, že ja neviem, či sa cítim, ale proste budem robiť tie kroky a uvidím, kam ma to zavedie. Čiže sa obliekol, tak ja som sa obliekol tiež, došiel som do takéhoto spoločného stanu na raňajky, obeda, večeru a tam som zistil, že som úplne hotový. A Martin teda ešte pokračoval niekoľko hodín hore. Myslím, že sa dostal do výšky 5700 metrov nad morom. A išli sme na maximum v rámci našich možností. A myslím si, že ak robíte niečo extrémne, tak sa stane, že narazíte na svoje vlastné limity. Nám sa to stalo tu a je dobré, že sme to nepretláčali, lebo hlava dokáže pretlačiť veľa, ale keby sa dostaneme do situácie, alebo Martin, keby sa dostal do situácie, že si sám nezhodnotí, že teraz je čas sa otočiť, tak som si istý, že či by ho bol ten guide sám schopný včas zniesť dole, keďže tam není horská služba, tak si myslím, že vyskúšali sme, síce neúspešne, ale úspešne v rámci toho, že počúvame svoje tela, no a teraz už prešlo pár hodín a my sme vlastne tu v Kite a pokračujeme v našom výlete. Čiže zatiaľ 2 neúspešné výstupy, ale kopa zážitkov a je to celkom úlet. Ja. Našou hypotézou vlastne bolo, že predtým, ako sa stihne dostaviť výšková choroba, tak my ten kopec už vyšľapeme a možno nejaké náznaky budeme cítiť cestou dole, ale následne zídeme do nízkej nadmorskej výšky a hypotéza sa samozrejme nepotvrdila. Prvé príznaky sa dostávali už po ceste do výškového kempu a keď sme sa o polnoci, teda pred polnocou zobudili s tým, že máme ísť robiť Summit Push, ja som bol snáď v najväčšom delirickom stave môjho života a po 2 hodinách šľapania, kde si v 5700, čiže ešte 500 výškových metrov pod vrcholou, bez ohľadu na to, ako veľmi som sa mentálne snažil na to nastavovať, moje telo to jednoducho nedávalo, tak sme sa otočili a
dobrou správou je, že aktuálne by sme mali byť viac ako len perfektne aklimatizovaní na to, aby sa podarilo Orizaba. Takže uvidíme, ako pôjde to. Snaď si nebudeme musieť pripravovať nejaký speech o tom, že život ide ďalej, keď sa nepodaril ani jeden z 3 pokusov. Jo, verím, že toto už dáme. Úprimne, keď sme schádzali z toho kopca, mne treštilo v hlave, furt som sa necítil dobre a tá nálada nebola až tak pozitívna, ale teraz sa to spravilo, tá výšková ona odíde, keď zídete nižšie, aj odišla. Už sme mali náladu na pivko, tak sme si ho dali a som zvedavý, čo nás ešte čaká, no. A fakt, ako ten stav tam, ja rád zbieram rôzne stavy, psychické aj fyzické a ich prepojenie a hen to bolo skomolenie ako keby, že tých najhorších dokopy, že mal som tam moment, kedy stretli sme tam 2 Čechov náhodou a on tak hovorí, že kľúci, ja už by sem blúl, kdyby sem byl tady bez aklimatizace. A jak to dopovedal, ja som si dal flektor, že nech ma prestane bolieť tá hlava a v tom momente som sa vygrcal. Mal som akože vracanie s najlepším výhľadom môjho života. Neboli tam žiadne oblaky, čiže som z 5300 metrov pozoroval Ekvádor. Extrém, no. Je to, že ja nerád sa zmierujem s nejakými prehrami, ale myslím si, že v tomto prípade to považujem iba za dobrý zážitok. Náročný, ale dobrý. Ja. Je to obrovitánska halus, že ako tá kyslíková deprivácia vás dokáže vypnúť nie iba fyzicky, ale úplne vás kognitívne zošrotovať, že vy nie ste schopní robiť ani tie najjednoduchšie rozhodnutia a zároveň to šialene vplýva na motiváciu. Dnes ráno, keď sme sa zobudili a stálo predo mnou to rozhodnutie vyliezť von zo spacáka, stočiť si ho, zbaliť si ho, dať všetky veci do ruksaku aj z 500 vertikálnych metrov dole. Ja som musel zmobilizovať každú jednu existujúcu bunku svojho tela, aby sme to dali. Nehovoriac o tom, že obaja sme snáď 5 hodín absolútne nič nerozprávali a sedeli v tom aute na tej vytriasenej ceste ako 2 kusy marshmallow. Ale už je dobré. Sme teda v hlavnom meste Ekvádora, ktoré sa shodou okolností nachádza asi 200 vertikálnych metrov nad Gerlachom. Takže si ešte v 2800 dopriavame ďalšiu aklimatizáciu a Mexiko snáď klapne. Jo. A teda, ak hľadáte extrémy, tak poznajte svoje limity, pretože pri týchto fakt extrémnych, či už to pohybové aktivity, športy alebo hociaké hobby, ak zájdete príliš za hranicu toho vášho limitu, je dobre to vždy trošku posunúť, ale ak zájdete príliš za, tak už tam môže byť fatálny následok, niekedy aj smrť, nikomu to neprajem, ale treba počúvať svoje telo. Ja si myslím, že sme to spravili a týmto považujem za úspešné vlastne. Akurát som Miškovi hovoril, že presne na tomto istom mieste som stál pred necelými 4 rokmi. Ešte pred týždňom som netušil, že sa sem takto spontánne vrátim. A akurát sme sa bavili o tom, že ak by som niekomu mal odporúčiť jednu jedinú krajinu v Južnej Amerike, ktorú treba navštíviť, tak by to bol Ekvádor. A presne kvôli tomu, že za mňa všetko, čo Južná Amerika obnáša, má v sebe Ekvádor vtesnené na neuveriteľne malinkatej mierke. My sa aktuálne nachádzame v Kite, ktoré
pred príchodom Španielov niekedy okolo roku 1530 bolo vlastne hlavným mestom severnej časti ímskej populácie a takto od juhu smerom na sever sa ťahnú Andy. My sme teraz vo nadmorskej výške 2850 metrov, 200 metrov nad Gerlachom. Sopky, ktoré sa všetky nachádzajú týmto smerom nad nami, či už Cotopaxi alebo Chimborazo, idú nad 6000 metrov a to sú vlastne Andy. Ale ak by sme teraz sadli do auta a pošoferovali 2 hoďky týmto smerom, tak sa budeme nachádzať na pobreží Pacifického oceánu, kde žijú v podstate importovaní Afroameričania, potomkovia otrokov, ktorí majú že svoju vlastnú paralelnú kultúru, hrajú si na xylofónoch, jedia ryby. A ak by sme sadli do auta a išli 2 hodinky týmto smerom, boli by sme prakticky tiež na úrovni mora, ale v tej najviac ektovnej Amazonke a stretávali by sme na uliciach malých dediniek indiánov pomaľovaných červenými farbami. Plus, čo nám ku tomu chýba, je ešte element ostrovov a zo pár stovek kilometrov týmto smerom sú Galapágy, jedno z najviac unikátnych miest na svete, kde človek v podstate pije vedomosti o evolúcii a biodiverzite ako keby cez požiarnú hadicu. Napriek tomu, že za posledné roky sa politická a bezpečnostná situácia skrz drogy v Ekvádore radikálne zhoršila, tak to absolútne tomuto mestu neuberá na šarme a v podstate prichádzame na to, že nebezpečné to je pravdepodobne iba v Guayaquile, najväčšom meste Ekvádoru, ktoré je tamto na juhu a shodou okolností podľa talianských vyšetrovateľov, ktorí riešili Ndragetu, tak je to práve miesto, kde sa skrz určitého F aj na Slovensko pašuje kokain. ¿Sabes qué? Venite despacio porque se me quedó el carro y quiero que vayamos a la misma distancia. Yo lo entiendo, pero lo que pasa es que cada vez que van a pensar que no entiende lo que quieras pensar. No, pero... Caminando me canta el sensontle, voy sanando un poco mi dolor. Se oscurece la sombra del monte, voy tranquilo sin una razón. Caminando acompaño al sensontle, vuela encima de mi canción. Caminando me canso en el monte, voy tranquilo con mi corazón. ¿Para qué caminar sin camino? ¿Para qué la nostalgia en la flor? ¿Para qué andar buscando destino? ¿Para qué acompañar mi canción? Al camino por camino y al amor por él. Paso firme, camino el camino, recordando lo que queda atrás. Los amores, la música, el vino y las musas que pronto vendrán. Paso firme, recorro en el filo de la vida entre el bien y entre el mal. Los caminos nos llevan distintos y yo sé que ya no volverá. ¿Para qué caminar el camino? ¿Para qué la nostalgia en la flor? Sme aktuálne 10. deň na cestách. Príde nám to neuveriteľne, lebo subjektívne cítime, že to musia byť minimálne 3 mesiace. A náš lokálny kontakt z Mexico City nás najprv 6 hodín viezol do akejsi náhodnej dediny, len aby nám na konci oznámil, že on má vlastne natiahnutú nohu a nepôjde s nami hore. Zoznámil nás s takým výrazne zavalitejším týpkom, že on nás zajtra bude poznať cestu
Prehodili sme všetky batožiny do taxíka a teraz ideme v takom modrom sedane 30-kou do kopca po mexickom borovicovom lese. Takže tak sa má situácia. Ajá. ¿Quiero grabarte, no? Sí, lo tiene. La Camioneta. A my sa aktuálne nachádzame v dedinke, ktorá sa volá Miguel Hidalgo y Costilla a tá leží na úpetí Pico de Orizaba, odkiaľ zajtra zoberieme La Camionete a to je podľa nich tereňák, ktorý nás vyveze do výšky 4300 metrov, odkiaľ začneme šlapať a pokúsime sa dobiť štít tohoto vrchu Pico de Orizaba. A po 2 neúspešných výstupoch verím, že tento bude úspešný, pretože nechceme to videjko točiť iba o tom, ako sa vyrovnávame s našimi nepodárkami. A cítim sa celkom dobre. Sme vo výške asi 3500 metrov, zajtra nás vyvezú do výšky 4300, no a čaká nás pekných 1500 výškových, čiže nebude to iba tak, ale myslím, že sme dobre nastavení a teraz to proste pokoríme. No, kde sme vlastne? No, je aktuálne 12:30 v noci, chillujeme s typkami v aute, potom čo sme sa hodinu jebali cez les do 4300 metrov nad morom, ich napadlo až teraz čeknúť počasie, že bude husto pršať do 4 rána, tak čakáme, kým trošičku prestane, aby sme menej zmokli predtým, ako následne zamrzneme. Takže tak sa má situácia. Jo, 200 výškových, ideme ďalej. Šlape sa dobre. Už sme na 4800. Ešte takých 800-900 výškových. Verím, že to pôjde takto celú dobu.
bezpečnejšie. Extrémne. Môže to byť takto strmé. Y ahorita va a ser un pedote y apenas como... Fakt hrozné. Vamos acá. Neverím. 70 metrov pod vrcholom, chápete? Stratí mačku a teraz sa chce aj dotočiť. Lebo mám iba jedno. A je to strmé, tam neviem, jak pôjdem dole. Či horí, fakt. A tam nevylezem, tak sa na to a nebudem už chodiť na kopce. Môže to byť takto? Že jeden nevylezem, lebo guide nemá proste permit. Teraz z neho neviem dostať peniaze, lebo že vraj ich nemá. Druhý nevylezem, lebo nie som aklimatizovaný a dogrcám sa tam. A tretí nevylezem, lebo stratím mačku. A to už sa tu fakt budem niekoľko hodín, vieš, že od rána, od polnoci. A ja neviem koľko, obed. Piči, skurvenej. If you don't have a crampon, it will be very, very risky. So I should go down now because it's very risky, right? And the Jorge life too. You know, for me it's a little bit, there is small part of ego because it's the third peak which I'm not going to finish, but whatever. It is what is it. Sorry for that, but yeah, without crampons is very, very bad idea. Yeah, I lost one, I have the second one. Sí. Tak ideme dole. Ok, pero entonces voy a bajar. Voy a empezar a bajar y el otro chico pues yo creo que nos alcance. Sí, sí, porque aquí donde estamos apenas él iba, tiene como 5 minutos que iba llegando al lado inferior del cráter. Entonces todavía le faltaba llegar a cumbre y regresar. Ale toto môžem povedať, že by som to určite dal, keby nestratím ten krampún, no. Čiže mám výhovorko. Okay. Musíme ísť dole. Aj hlavný guide zavelil, že tam je potom ťažká časť a hladovec je v zlej kondícii, to ste mohli počuť. Čiže by to mohlo byť nebezpečné a tým, že sme na sebe naviazaní, tak by sme mohli riskovať nie iba môj život, ale aj jeho. A to potom akože človeka, ktorý teraz je závislý na mňa a na ňom, do toho ťahať určite nebudem, aj keď Ligo ma tlačí, že choď. Aha, okay. Ale dobre, tak idem dole. Pico de Orizaba. Na celom kopci sa nik mimo Michala spolu so sprievodcom, ktorí ostali pár minút pod vrcholom, a Martina, ktorý Pico de Orizaba úspešne zdolal, nenachádzal, čo pridávalo na exkluzívnosti tohto zážitku.
Nachádzame sa na Mercado Sonora, jedno z mojich obľúbených miest v Mexico City a je to vlastne obrovitánsky čarodejnický trh, kde sa dá všetko kúpiť od sušených aligátorých hlav, od sušených kozích hlav, od rôznych byliniek, od rôznych olejčekov, ktoré pomáhajú so všetkým od stojaceho kota až po zdravie. A aktuálne sme v obchode, ktorý je zameraný na Santa Muerte. A Santa Muerte je jeden z obľúbených mexických úkazov a fenoménov. Je to vlastne svätá smrť. Čo mňa najviac na Mexiku fascinuje, že oni sú neuveriteľne spirituálni, ale keď sem prišli Španieli, tak sa snažili všetko nahradiť hardcore kresťanstvom, ale niektoré ich prekolumbijské povery vlastne zotrvali, napríklad akože viera a uctievanie smrti a nebáť sa smrti, ale dnes ho vykresľujú ako Pannu Máriu. No a tu som teraz diskutoval s kamarátmi, prišiel som na to, že každá farba má nejaký iný význam. Napríklad táto rúžová je proti chorobám, modrá pomáha so zdravím, čiže to je prakticky to isté, ale asi najviac ma odbala táto zelená, lebo táto pomáha s legálnymi vecami a správnymi problémami. Takže toto tu nám máme. Santu Muerte uctievajú viac menej marginalizované komunity, čiže predovšetkým chudobní ľudia, alebo napríklad prostitútky. Ale zaujímavá vec je, že ju neuznávajú narkotrafikantes, teda akože všetky kartely a tak ďalej, lebo tí majú svojho vlastného svetca v Mexiku a to je Santo Valverde a vyzerá takto. Včera sme sa vrátili z najvyššieho vrchu Mexika a on to stojí nejaké duševné sily, čiže sa mohlo naše telo a naša aura oslabiť. To znamená, že sa nás mohli nalepiť nejakí zlí duchovia. No a to vyžaduje čistenie a to tu vlastne za mnou aktuálne robí Martin. Čistí svoje čakry. Tacos pod Titán. Hovorieva sa, že každý príbeh v Mexiku začína tortilou. Jednoduchý kruh z kukurice alebo múky. Mäkký, teplý, skromný. No vo vnútri celý svet. Mäso marinované celé hodiny. Salsa červená ako revolúcia. Koriander ako posledný ťah štetcom odvážneho maliara. Taco nikdy nie je len jedlo. Je to história preložená na polovicu. Jedlá mapa aztéckej tradície, španielskej kolízie a miestnej vynaliezavosti.
A kde ho zjesť lepšie, než na rohu ulice v Mexico City, kde vzduch vibruje životom, trúbením a pachom vyprážaného oleja. Kde čas pod slnkom kvapka pomaly, no v rozhovoroch letí rýchlo. Toto mesto, chaotické a čarovné, je mozaikou protikladov. Predkolumbovské ruiny vedľa sklenených veží. Katedrála vrhajúca tieň na komunistickú nástenú maľbu. A práve keď si myslíš, že si už videl všetko, pred tebou stojí budova, ako by spadla z inej galaxie. Múzeo Soumaya. Zrkadliaci sa transformér zo 16 000 hliníkových hexagónov. Miesto, ktoré nevytvoril štát, ale jeden muž. Carlos Slim. Najbohatší z bohatých, ktorý vybudoval impérium z káblov, hovorov a spojení. A v ironickom obrate osudu nenazval múzeum po sebe, ale po svojej zosnulej manželke, Soumaye. Vo vnútri nájdeš mysliteľa, ako dumá pod špirálovitým svetlíkom, Dáliho sny topiace sa vedľa koloniálnych obrazov a zlatých svetcov, čo zdieľajú priestor s modernými tieňmi. Je zadarmo, vždy zadarmo. Chrám umenia pre ľudí. Aj keď ho postavil muž, ktorého účet duní hlasnejšie než ekonomiky mnohých štátov. Niekto v tom vidí márnosť z ocele, iný štedrosť. Ale rovnako ako pri dobrom tacos, záleží na tom, čo je vo vnútri. Vonku sa Mexico City dvíha ako obrov hrudník. Vdychuje a vydychuje umenie, hudbu, prach a naftu. Mesto, kde sa Frida Kahlo pozerá zo stien, kde žongléri pália fakle pod semaformy a mariači kapely kvitnú v tuneloch metra. To je pocit. Horúčka, fiesta, sen zošitý z tisícok hlasov, ktorý ti aj tak dokáže zašepkať meno. Či už prídeš pre tacos alebo pre titán, kvôli Diegovi Riverovi alebo tancujúcim kostlivcom, Mexico City od teba nechce, aby si mu rozumel. Chce len jedno, aby si ho cítil. A ver mi, budeš. Welcome to Miami Dickheads. Dnes ráno sme prileteli z Mexico City na Miami. Nahlili sme sa cez letisko, vyzdvihli sme si auto a ako sme prišli do poschodového parkovacieho domu vyzdvihnúť si naše malé korejské SUVčko, v rade oproti sme videli zaparkované biele, červené, čierne, nádherne naleštené 5-litrové 8-valcové Mustangy. Tak sme sa teda otočili, došli za supervisorom, že koľko by stálo upgradenúť náš ride, keďže už ideme na jednu z najscenickejších ciest a road tripov, aké Spojené štáty ponúkajú. A chala nám povedal, že 100, ale dá nám zľavu na 80, tak sme si vymenili pohľady a odpoveď ani len nebolo treba verbalizovať.
like? You like tropical watermelon, lemonade? I'm leaving the decision up to you. It's gonna be my first one ever. So, get the jelly alcohol. Jelly alcohol has vodka in it. Cool. 12% vodka. They're $4. Yeah. And we are cash only. There you go. There you go. Oh yeah. Oh yeah. Spilled a little bit, man, but that's pretty good. Good for the first time? Yeah, that's good for your first time. I guess girls must be better at this. Yeah. Just let it all go down. God bless America. Welcome to the limit. Standing on the razor's edge. Don't look down, just keep your head. You'll be finished. Welcome to the limit. Push it to the Nachádzame sa pred domom Ernesta Hemingwaya. Okrem hromady turistov je tu s nami aj 66 prstých mačiek. A potom, čo sme posledných 24 hodín zažívali tú najviac šarmantne surreálnu španielsku kolonialistickú fejkovo extrovertnú americkú simuláciu, mi nič nedáva zmysel, zároveň všetko dáva zmysel. Bolo to práve tu, kde písal Bohom zbraniam, čo bola jediná kniha, ktorú som od neho sa do okolností prečítal. Vybavujú sa mi spomienky na to, ako som mal pri tých záverečných pasážach ťažko na žalúdku. Vybavuje sa mi pred očami tá jeho ikonická fotka s brokovnicou, z ktorého si nakoniec vystrelil mozog. A čo máme ešte pred sebou je 300 km cesty smerom na letisko, 7 hodín nám to letí, čo je podľa mňa celkom príznačné tomuto tripu. A aktuálne neviem vôbec nič povedať s istotou, lebo mám úplne preexponovaný mozog. Jediná vec, ktorú mi je jasná, že na tento trip a na to, čo sme zažili posledné 2 týždne, budeme rozhodne spomínať do konca života. Krokodilov tu nevidím.